Pozrite, vedie si priateľku. No, možno nemal dnes až taký zlý deň. Úchvatný pohľad. Ani tá v šatách nie je zlá. Klasi si frajer! Gratulujem. Vedeli sme, že si dobrý. Babi na teba verú. Musíš pred nimi utekať pomalšie. Hej, ja viem, ja som len... Hodíš háčik, ťaháš. Hodíš háčik, ťaháš. Hodíš Tak už háčik. dosť, Hugo. Je to dievča, nie makrela. Tu si. Bála som sa, že si preč. Vieš, ja mám prácu. Som rád, že som ťa videl zase. Veď počkaj. Naozaj ma mrzí, čo sa dnes stalo. Netušila som, kto si. Inak by som ťa v živote nevytiahla na javisko. Kde sme teraz? Tu bývam. Toto všetko si urobil sám? Zväčša, hej. Nádherné. Keby som vedela to, čo ty, netancujem na ulici za pár mincí. Tancuješ úžasne. Nuž, zarobím tým aspoň na chlieb. A čo je toto? Nie, ešte to nemám, ešte ich musím vymaľovať. Toto je kováč. A toto pekár. Prekvapuješ ma, Quasimodo. A možno si aj šťastný. Bývaš tu len ty? No, nie tak celkom. Sú tu chrliče a pravda, že zvony. Chceš ich vidieť? No jasné. Chceme Jolly však. Poď za mnou, predstavím ti ich. Bože, koľko ich je. Toto je malá Sofia. A Jana Mária, Anna Mária, Luisa Mária. Trojčatá, vieš? A táto? Veľká Mária. Haló! Páčiš sa jej. Chceš vidieť ešte niečo? Čo povieš, Jolly? Chceli by sme. Fajn. A nakoniec, to najlepšie. Ani sám kráľ nemá takýto výhľad. Zostala by som tu navždy.